Aféra okolo plánovanej obrie stavby na strednom Slovensku zažíva prudký zvrat a pre dvoch najhlasnejších kritikov tohto projektu to znamená tvrdý náraz na realitu. Tamara Stohlová z Progresívneho Slovenska a Michal Kiča z Demokratov, ktorí dlhé mesiace viedli masívnu kampaň proti prečerpávacej vodnej elektrárni Málinec, Látky, v tomto spore totálne pohoreli. Ústavný súd Slovenskej republiky totiž zmietol ich sťažnosti zo stola a dal za pravdu postupu Ministerstva životného prostredia pod vedením Tomáša Tarabu. Tento verdikt nielenže potvrdil, že štát pri udeľovaní statusu významnej investície postupoval striktne podľa zákona, ale ukázal, že katastrofické scenáre opozície o okamžitom zničení životného prostredia nemali reálny základ. Súd sa zaoberal sťažnosťou, ktorá sa pokúšala napadnúť rozhodnutie vlády s argumentom, že proces nebol transparentný a bezprostredne ohrozuje prírodu v regióne. Ústavný súd však ich argumenty zmietol so slovami, že proces schvaľovania prebehol v súlade s legislatívou a na základe dostatočných odborných podkladov. Podľa sudcov sťažovatelia vôbec nepreukázali žiadne bezprostredné ohrozenie prírody či zdravia obyvateľov. Zdôraznili, že celý projekt je len na úplnom začiatku, čo znamená, že všetky skutočné dopady sa budú detailne posudzovať až v nadchádzajúcich zákonných fázach. Tento verdikt okamžite využil minister Tomáš Taraba na tvrdú politickú odplatu. Vyhlásil, že pre Kiču a Stohlovú je to totálna hanba, pretože sa jasne ukázalo, že verejnosť krmili len hystériou a klamstvami cez spriaznené médiá. Podľa šéfa Enviro Resortu rozhodnutie súdu potvrdilo absolútnu transparentnosť celého procesu a ukázalo, že opoziční politici a nimi huckaní aktivisti nepoznajú ani len základné odborné náležitosti na vyhlásenie významnej investície. Napriek tomu, že štát na súde uspel a opozícia utrpela ťažkú porážku, napätie priamo pod Poľanou pretrváva. Projekt totiž stále naráža na silný odpor obyvateľov dotknutých obcí a miestnych samospráv. Hlavným dôvodom ich hlbokých obáv je vodná nádrž Málinec, ktorá slúži ako kľúčový zdroj pitnej vody pre desiatky tisíc ľudí v regióne Novohradu a priľahlých oblastí. Miestni sa pýtajú, či takto masívna stavebná činnosť trvalo neznehodnotí kvalitu podzemných a povrchových vôd a či obce v okolí neprídu o svoje jediné spoľahlivé zdroje pitnej vody. Zaujíma ich tiež, aký vplyv bude mať prevádzka obrieho energetického diela na celkovú mikroklímu a okolitú prírodu. Ústavný súd sa vo svojom rozhodnutí dotkol aj tejto citlivej témy, pričom pripomenul, že presne na tieto otázky prinesie odpoveď tzv. Proces posudzovania vplyvov na životné prostredie, známy pod skratkou EIA. Práve v rámci tohto procesu budú musieť nezávislí odborníci podrobne preskúmať a vyhodnotiť všetky riziká spojené s ochranou vodných zdrojov predtým, ako padne akékoľvek definitívne rozhodnutie o samotnej výstavbe. Prečerpávacia vodná elektráreň Málinec Látky nie je žiadny malý projekt, ale strategická investícia obrovských rozmerov, ktorej hlavnou úlohou má byť stabilizácia slovenskej, ale aj európskej energetickej siete. S rastúcim podielom nestabilných obnoviteľných zdrojov, ako sú slnečné a veterné elektrárne, totiž štát nutne potrebuje obrovské energetické úložiská. Odhadovaná cena prvej etapy tohto projektu je približne 1 miliarda a 800 miliónov eur, pričom sa počíta s výkonom okolo 1200 MW. Celková investícia však môže byť v budúcnosti ešte oveľa vyššia, ak dôjde k plnému rozšíreniu projektu až na výkon približne 2400 MW. Tieto astronomické čísla jasne dokazujú, že štát to s výstavbou myslí naozaj vážne, pričom už teraz plánuje investovať približne 60 miliónov eur len do samotných prípravných prác, ktoré zahŕňajú odborné štúdie, zložité povolovacie procesy a prieskumy územia. Prípravy navyše nezostali len na papieri, keďže už v marci tohto roka sa priamo v dotknutej lokalite rozbehol rozsiahly geologický prieskum. Odborníci priamo v teréne analyzujú podložie a geologické pomery, čo je absolútne kľúčové pre ďalšie rozhodovanie o stavbe. Tento prieskum musí priniesť presné údaje o tom, či je miestna hornina dostatočne stabilná a bezpečná na vybudovanie takto gigantického vodného diela a tieto výsledky budú následne slúžiť ako hlavný podklad pre nadchádzajúce posudzovanie vplyvov na životné prostredie. Boj o prečerpávaciu elektráreň Málinec Látky sa teda ani zďaleka nekončí. Hoci štát po rozhodnutí Ústavného súdu získal silnú pozíciu a dokázal, že doterajší administratívny postup bol plne v súlade so zákonom, odporcovia projektu majú stále šancu vyjadriť sa v nadchádzajúcom procese EIA.
Práve tam sa definitívne ukáže, či štát dokáže predložiť také technické riešenia, ktoré 100% garantujú bezpečnosť pitnej vody pre tisíce ľudí na strednom Slovensku. Ak štát v preukázaní ekologickej bezpečnosti zlyhá, projekt môže stále naraziť na neprekonateľnú prekážku, no ak odborné posudky všetky riziká spoľahlivo vyvrátia, výstavbe tohto gigantu už nebude stáť nič v ceste.